sa spoločne sa zbavíme definitívne zlodejov. Ľudí, ktorí systematicky rozkradajú Slovensko, ktorí tu zaviedli korupciu do najnižších podlaží politiky, ktorých na základe oficiálnej štúdie, na základe ktorých korupcie v zdravotníctve zomiera 3000 nevinných ľudí ročne. Existuje oficiálna štúdia, ktorá porovnáva, že koľko ľudí na Slovensku zomiera na tzv. Liečiteľné choroby. Na Slovensku je to číslo okolo 180 ľudí na 100 000 obyvateľov a v Čechách to číslo je 142 na 100 000 obyvateľov. Keď si porovnáme iba tieto dve krajiny, ktoré majú rovnaké plus minus podmienky, ako sa ľudia rovnako plus minus stravujú, tak na Slovensku touto matematikou zomiera o 3000 ľudí viac, ak by sme mali rovnakú zdravotnú starostlivosť ako v Českej republike. Ale čuduj sa svete, na Slovensku do zdravotníctva dávame v prepočte na ľudí viac ako v Českej republike. Inak povedané, korupcia vládnej strany Smer, rozkrádanie CT-čka, Masérkovská a podobné kauzy spôsobujú to, že v zdravotníctve nie sú peniaze na adekvátnu zdravotnú starostlivosť a o 3000 ľudí na liečiteľné choroby na Slovensku zomrie viac, ako by mohlo. Fuj, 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 Smeru! Existuje odhad, že 2000 nenarodených detí by mohlo žiť, ak by ich matky nepotratili tie deti kvôli tomu, že si netrúfajú uživiť ďalšie dieťa. Na Slovensku je ročne 8000 dobrovoľných interrupcií. Približne štvrtina z týchto detí by mohla dnes žiť, by mohli chodiť v kočáriku so svojimi maminami a do budúcna by boli naši spoluobčania, ale tieto deti jednoducho nežijú preto, lebo niekto tu systematicky rozkráda naše spoločné. Ak vás môžem poprosiť, tak ako vás tu vidím, ak sa niektorí možno pýtate, čomu by ste, alebo ako by ste mohli pomôcť veci, ako by sme si mohli zabezpečiť to, aby sme sa zlodejov navždy zbavili, tak je najväčšia zbraň to, že budete sa rozprávať s ľuďmi. Že budete diskutovať aj s tými, nad ktorými možno by ste zlomili palicu a budete im vysvetľovať, ako funguje štát. A snažte sa ísť odtiaľ, že poviete im, že Slovensko je de facto ako keby naša spoločná firma, že je nás tu 5,4 milióna majiteľov, akcionárov a každý z nás síce má malý diel, ale každý z nás je vlastne spoločníkom tejto veľkej firmy. A vysvetlite im, že je veľmi nezodpovedné od majiteľa firmy, aby si do vedenia svojej vlastnej firmy zvolil dobrovoľne zlodejov, ktorí jeho vlastnú firmu rozkrádajú. A snažte sa im vysvetľovať možno niekedy aj základné veci, aj keď možno by vám to niekedy bolo na smiech, ale vysvetlite im, o čom ten život vlastne v skutočnosti je a že keď Fico podhodí dôchodcom euro 90 mesačne alebo euro 20 cez zníženú DPH na potraviny, ale zároveň ich okradne o 100 násobok viac, nech sa nenechajú oklamať. Vysvetlite im, že keď vás v týchto voľbách vaši rodičia a starí rodičia zradia, že aby sa potom za 20 rokov nečudovali, že budú môcť alebo budú očakávať, že možno na Vianoce za nimi prídete niekde z Anglicka, z Nemecka alebo z Ameriky, spoza mláky. Jednoducho vysvetlite im, že tu sa nebude dať žiť, ak budeme Slovensko ďalej takto systematicky rozkrádať, ako to rozkráda Ficová banda zlodejov. Vy ste nádej a ja mám obrovskú vieru v to, že túto nádej si naplníme do šťastného konca a 5. marca zlodejom vykrútime krk. Držme si palce, všetko dobre vám prajem. Ďakujeme veľmi pekne Igorovi Matovičovi, ktorý je na slobode zatiaľ. Ešte by som chcel poprosiť jedného človeka, ktorý sa statočne pripojil k obyčajným ľuďom.